Dá sa podľa vás nájsť zlatý stred? Bývanie v prírode alebo v meste? Päť rodinných domov v Záhorskej Bystrici čaká len na vás. Mesto alebo príroda? Musí si človek naozaj vybrať len jedno? Byť blízko života, služieb a všetkého, čo potrebujeme? Alebo mať pokoj, ticho a priestor dýchať? Možno práve preto vznikajú miesta, ktoré hľadajú zlatý stred. Miesta, kde bývanie nie je kompromis, ale rovnováha. V novej časti Záhorskej Bystrice pod Kerepušky vznikol projekt Vila domy Záhorská. Moderné jednopodlažné rodinné domy v tichej, neprejaznej privátnej štvrti. Domy navrhnuté tak, aby mali priestor pre život. Vila, Tesco, kaviarne, školy či škôlky sú na dosah. Nákupné centrum Borimol len pár minút od domu. A keď zatúžite potichu, stačí sa pozrieť smerom ku Karpatom. Možno teda otázka nestojí tak, či si vybrať mesto alebo prírodu. Možno stačí nájsť miesto, kde sa stretávajú. Vila domy Záhorská. Zlatý stred medzi mestom a prírodou.